Víta vás Baštrnk. Poznáte príbeh, ako brat umrtvil brata? Ábel a Kain. Možno lekári to poznajú pod názvom Ábel a Mezokain, keď jeden umrtvil druhého. Je tu však aj príbeh, ako bratia umrtvili seba navzájom. Príbeh sa nazýva Antigona a napísal to Ujo Sofokles. Nech sa páči, Baštrnk vám ho ponúka v plnom znení, aj s predvojom, čo sa stalo predtým. Žil vládca Oidipus v dávnom meste Téby. Život mu losoval nepríjemné žreby. Chcel utiecť osudu, čo s ním kruto mával. Fotra si zavraždil, s vlastnou matkou spával. Mamina Jokasta mal s ňou 4 decká. 2 synov, 2 céry, família grécka. Matka sa obesí, Foter pich do očka. Na švagra Kreóna kráľovský trón počkal. Oidipa vyženie, lebo nosí smolu. Keď chlapci vyrastú, budú vládnuť spolu. Bratia Eteokles aj s Polynejkom, strýco ich miluje. Láska je fejkom. Ešte 2 cérenky, spomeňme ich mená, staršia Antigona a mladšia Izména. Tá staršia s ocinom znáša všetky strasti, vedie ho, krmi ho po vyhnaní z vlasti. Strýc Kreón v tichosti s mladším sa dohodnú, že na Polynejka zľahka sa vybodnú. Z mesta ho vyženú, reku, tak ti treba. 6 armád privolá, 7 proti Tébam. Oidipus dozvie sa, chorľavý a slepý, jakých som s prostošou s vlastnou matkou zlepil. Mladší je podvodník, starší proti mestu. Čo iné mohlo vzísť z Grékyše incestu? Tak synov prekľaje naštvaný Fotrík. Spolu sa zabite, nevďačný Lotri! A tak aj stalo sa. Pokrvný brothers vo vojne krvavej killnú each other. Kreón je nešťastný, plače a smoklý. Môj mŕtvý synovček, môj Eteoklík, pohreb ti vystrojím. Smútočná muzika, vence pre hrdinu, skladby od kazíka. Synovca debila vyhoďte za mesto, že na nás útočil je vecou bolestnou. K mŕtvole SBS, kým zhnie, nech je kľud. Supy a divý pes, majte ho za fast food. Naštvaný Kreón král v dedine vyhlási: Kto zradcu pochová, zaleze do basy. Kto tela dotkne sa, vyhráva krutý trest. Facky a kopance, mučenie old best. Keď segra nešťastná o tomto dozvie sa, vie, že strýc nechuťák urazil nebesa. Pre bohov z Olympu najvyšší je zákon: Kto zaspí na veky, prikryte ho prachom. Preto sa pochovať bračeka rozhodne, sestra jej radí, nech na to sa vybodne. Je to však hrdinka, naša Antigona. Bohov si uctieva, dlabe na Kreóna. Keď brácha zasype, chytia ju pri čine. Trest smrti oznámi král smelej Čičine. Mladá Izména ho o smrť taktiež prosí. Vtedy si nechcela, tak sem nepchaj nosík. Kreón, ty sabotér, mysli na Haimóna, na nášho synáčka. Práve Antigona je jeho snúbenkou a majú sa radi. Zabiť mu nevestu, to sa naštve mladý. Prd sa on nahnevá, on si váži tatka. Dajte ju do skaly, prizvárajte vrátka. Pochovať zaživa túto špinu chceme. Dajte žlč, nenávisť, z rohožníku cement. Zjaví sa Tejrezias, jasnovidné eso, čo veští osudy, nie však cez Pexeso. Varíš si nešťastie, trestom to zaváňa. Národ je v obavách. Kreón ho odháďa. Napokon stopne to, ale je neskoro. Smrť si už tancuje kamenným priestorom. Mladá sa na závoj odovzdane vešá. Život si zoberie pred fotrom aj fešák. Do hrude zasunie obľúbenú dýku. Poslovia bežia pre mamu Euridiku. Tá život vezme si, keď sa to dozvedá. Bohovia smejú sa z Kreóna hoveda. Pochopí Kreón kráľ, vlastný brat Jokasty, čo svojou blbosťou vytvoril za casting.
prišiel o rodinu, špinavý od krvi. V hlave mu zahrabe, depka ho rozdrví. Bohov, čo v paži mal, už o pomoc prosí. Zošalel festovne, nadradený zlosin. Po paláci behá, nerváky a stres. To je Antigona. Autor Sofokles.